Biotechnológia ako vedecká oblasť zasahujúca do mnohých segmentov života moderného človeka je dnes na popredných miestach aj vo výrobnej sfére. Rodiskom základných myšlienok a hypotéz z oblasti sú biotechnologické laboratória, v ktorých sa procesy testujú, skúšajú, kontrolujú. Práve tieto pracoviská zohrávajú kľúčovú úlohu pri rozvíjaní biotechnologickej výroby a zabezpečení potrebnej kvality. Momentálne prebieha pozorovanie biologických vzoriek, ktoré sú zabezpečené zo vstupných surovín. Makro- a mikroskopická analýza vlákien často poskytuje odpovede na základné otázky z oblasti kontroly kvality. Okrem surovín sa testujú i produkty, napríklad tablety. Overuje sa hmotnostná rovnorodosť, tvar a pevnosť tabliet. Z hľadiska procesu trávenia a rýchlosti vstrebávania je dôležitá skúška rozpadovosti, ktorú predpisuje i slovenský liekopis. Nakoľko sa jedná o materiál živý, biologicky s biokvalitou, nemožno zabudnúť ani na chemické parametre. Vodivosť vodného výlohu môže poukázať na určitú kontamináciu vzoriek, pH hodnota na alkalickosť či kyslosť. Tieto analýzy sú podstatné i pri vedeckom hodnotení štatisticky spracovaných dát. Nezabúdajme na geniálneho vedca Alberta Fleminga, ktorý práve biotechnologickým procesom získal zázračný liek, penicilín, z kultúry Penicillium notatum. Táto substancia zachránila milióny životov, avšak naštartovala aj strašidelný proces rezistencie mikroorganizmov. Biotechnológia dnes má za úlohu vyriešiť tento problém ľudstva až svetového rozmeru. Návrat k bioliečivám a k ekologickým prostriedkom sú práve tie snahy, ktoré usmerňujú i aktivity našich výskumov, pozorovaní.